Dončenko prežil nájazd Fieužu a partiu vyhral. Neskutočný boj na šachovnici. Čauky mňauky z Eva z Myšik a vítam vás pri 9. kole Tata Steel Chess Masters 2024, kde teda bolo až 5 rezultatívnych výsledkov a my si ich spoločne pozrieme v jednotlivých videách, ale ešte predtým, než sa pozrieme na túto prvú partiu, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu a samozrejme kľudne dajte na video like alebo mi napíšte do komentáru, ktorá kombinácia sa vám najviac páčila. Ale poďme rovno na partiu. Bielý mi hral nemecký veľmajster Alexander Dončenko, čierny mi Alireza Firouzja, francúzsky veľmajster D4, D5, C4, E6, jazdec na C3, jazdec na F6, zobral na D5, XD5, strelec na G5, strelec B4, jazdec F3, jazdec BD7, E3, H6, napadol strelca, strelec ustupuje na H4, G5. Pozrite sa, už teraz ten Firouzja vlastne tak otvára to kráľovské krídlo. Ale zahnal strelca na G3 a prichádza jazdec na E4. Je napadnutý strelec, ale hlavne je napadnutý ten jazdec, ktorý je teraz napadnutý dvakrát. Prišlo jazdec na D2 a v podstate ten biely si necháva zobrať jazdca na C3. Avšak v partii sa nestalo, že by toho jazdca zobral, lebo ak by ho vyhodil, my ho vezmeme pešiakom, strelec vezme pešiakom a v tejto chvíli po nejakom veža na C1, strelec na A5, lebo ten strelec bol napadnutý, môže prísť ešte H4 napríklad. A problém je v tom ten, že síce má čierny o pešiaka viacej, ale biely má takú nepríjemnú aktivitu. Teraz napríklad ten strelec A5 musí kryť to pole C7. A celkovo figury bieleho sú veľmi, veľmi aktívne a nepríjemné. Preto Firouzja do toho nešiel, zobral naopak toho nebezpečného strelca na G3. Zobral teda na G3, HX G3, jazdec na B6, strelec na D3, strelec na E6, A3, napadol strelca, strelec už teda ustúpil naspäť, nemení to za toho jazdca, lebo aj tak ten jazdec nemá veľmi kam ako keby odskočiť, všade tie polia sú napadnuté, dáma F3, G4, napadnutá dáma, OK, dáma na E2, no a Firouzja vlastne s tými čiernymi spravil dosť také záväzné ťahy, hlavne teda týmto G pešiakom, a takisto ten H pešiak, OK, ten je na H6, ale v podstate to kráľovské krídlo je úplne otvorené pre čierneho, to znamená, on asi túto nejak malú rošadu veľmi neplánoval. Na druhú stranu teda otázka je, že ako chce Dončenko povedzme využiť nejaké to otvorené kráľovské krídlo. Prišlo C6, veža na H5, zaujímavý ťah, veža na H5, jazdec na D7 a prichádza E4. Bielý to teda hneď otvára v tom centre, teda snaží sa tu vytvoriť nejaké napätie a takisto nerobí veľkú rošádu, čo by mohol, ale v podstate zase ten jeho kráľ by tu bol možno nejaký taký ako keby veľmi, veľmi odokrytý, takže on tiež necháva tak strategicky, možno vyčkáva co, kráľa vlastne v centre šachovnici, s tým, že teda malú rošadu tiež nemôže robiť, lebo už mu tu chýba väža. Prišlo jazdec na F6, napadnutá väža, no a tu vidíme prvú zápletku, AX, D5, je napadnutý strelec, ale je aj napadnutá väža. On teda sa rozhodol zobrať toho pešiaka. Poďme sa pozrieť, čo by sa stalo, ak by tú väžu zobral. Tak, teraz ten biely vezme strelca, no a máme tu zase dve možnosti. Ak vyhodí pešiaka naspäť, tak ide strelec na G6 šach a vezmeme ešte aj toho jazdca, to znamená, tu biely získava hneď ako keby brutálnu veľkú výhodu. A pokiaľ by sa rozhodol zahrať napríklad jazdec na F6, tak príde XF7, povedzme KF7, teraz už dá tú veľkú rošádu, aby tú väžu jednoducho vedel povedzme zapojiť nejak do útoku. A v podstate v tejto chvíli má akože čierny malú materiálnu výhodu, ale to postavenie bieleho, čierneho kráľa je akože veľmi, veľmi také povážlivé a určite by som túto pozíciu chcel hrať radšej bielými. Preto sa rozhodol teda nedotkýňať sa tejto takej jemne otravenej väži, ale zobral CXD5 a v podstate preto to aj zobral tým pešiakom, lebo si otvára C-čkový stĺpec a teraz už aj ten bielý kráľ je ako keby v takej trošku pasci, že čo bude robiť, lebo samozrejme veľká rošada sa mu nechce robiť, aby hneď išiel pod tú palbu nejakej väži. Zaujímavý ťah. Ustúpil väžou na H1, tá bola napadnutá.
kráľ na F8, dáma na E3, kráľ G7, takže Fio už v podstate robí takú, nazvime to, umelú rošádu, toho kráľa sa rozhodol schovať na G7, ale s tým, že vežu si necháva na H8, lebo ak by samozrejme spravil rošádu, tak padne pešiak na H6 a to by bol veľmi rýchly koniec. Jazdec na B5, Dončenko takto ako keby vyskakuje a snaží sa odohnať toho strelca. Veža na C8, Fio už asi nevšíma ani napadnutého strelca, vôbec nenapadnutého pešiaka, ale naopak odrezáva kráľa, aby ani nepomýšľal na nejakú veľkú rošádu. Išlo jazdec D6, dáma D6 a kráľ na F1. OK, takže ten biely sa tiež rozhodol, že toho kráľa vlastne umiestni na to kráľovské krídlo a zrejme sa schová možno na G1, išlo dáma na B6. Veža na B1, bol napadnutý teda hlavne ten pešiak na B2, strelec na D7, kráľ na G1, takže vidíme v jednej partii dve umelé rošády, čo teda sa veľmi málo kedy vydáva a tuto hneď vidíme teda, že väčšinou teda robí umelú rošádu buď bielý alebo čierny a tu ju spravili obidvaja, taká zaujímavá situácia. No a napriek tomu, že tá pozícia je taká celá ako keby rozhodená, tak vidíte, že aj ten stavový ukazovateľ hovorí, že je to ako keby v úplnej rovnováhe. Veža na E8, dáma F4, strelec na B5. Každý sa snaží hrať ako keby to svoje, to znamená, biely sa snaží dostať možno tou dámou, vežou, strelcom k tomu čiernemu kráľovi. Naopak ten čierny sa zase snaží strelcom, vežou a tou dámou dostať k tomu bielemu kráľovi. Strelec na F5 odchádza, nechce teda toho strelca meniť, lebo ten strelec vlastne odtiaľto teraz napríklad napadá aj pešiaka na G4, ktorého by mohol vyhodiť a už sa dostáva na kobylku tomu kráľovi na G7. Strelec na E2, zaujímavé krytie inak pešiaka, veľmi zaujímavé. Veža na H4, teda ide po ňom, 1, 2, 3, išlo dáma na B5, veža na C1. No a toto je teda dosť taká ošemetná situácia. Môžeme sa pýtať, že prečo by tu nechával pešiaka na B2. Ak by zobral na B2 pešiaka, tak ide veža na C7 a táto veža na tom 7. rade už začína byť akože extrémne otravná. Ukážeme si príklad dáma B6, že ju akože napadnem, tá veža je ešte stále krytá, ale tu má ten biely nepríjemné veci v zálohe ako veža krát H6, veža krát H6, dáma G5, šach, je napadnutá veža, je napadnutý ten jazdec, ten je ešte teda krytý, ale hlavne tá veža. A pokiaľ nejakom H8 vezmem šach, to je koniec. A pokiaľ F8 takisto beriem vlastne tú vežu a takisto je to veľmi, veľmi rýchly koniec. Preto teda nie je pešiaka na B2, hop, takto. Ale on zahral teraz taký akože ťah, že strelec na D3 a tu sa chytil toho Dončenko úplne skvele, inak vyzerá to veľmi logicky, lebo on akože chce aj zlikvidovať toho strelca na F5, ktorý je tu dosť nepríjemný a prišlo fantastické, že veža na C5 teraz dáva tú dámu do nepríjemnej situácie, je napadnutá v podstate nemôže ísť na C4 a jediné pole, odkiaľ chráni strelca na D3 je pole A6, tam teda aj on ustúpil a prišlo strelec na G4 veža na G1, veža na E1 šach, kráľ H2 a H5. Tu teda ten Fioža sa trošku akože tak ako keby jemne zamotal, ale ešte stále žije. Strelec na F3 bol napadnutý, tak ustúpil. No a prichádza bohužiaľ pre toho čierneho ďalšie prehliadnutie. Prišlo veža na H6. Šikovnejšie, ale toto je teda akože extrémne náročná pozícia. Dáma na E6, Fioža to potom aj zahral, ale už bolo neskoro. V podstate tú dámu ako keby dotiahnuť niekde v blízkosti toho kráľa, zároveň vlastne i aj tú vežu. Jednoducho všetky tie figúry, aby boli čo najbližšie tomu čiernemu kráľovi. To bolo nutné spraviť. On teda zahral veža na H6. Prišlo veža na C7, to je to, čo sme spomínali. Teraz je pod palbou vlastne pešiak na F7 aj vďaka napríklad dáme. To znamená, ten jazdec je viazaný, nemôže odtiaľto odísť. No a prišlo veža na H7 a fantastickým, akože brilliant move, zakončil túto partiu Dončenko, strelec krát H5. Je napadnutý pešiak na F7, ktorý chce zobrať vlastne tá veža.
Ten kráľ je automaticky hneď v zásade pod matovou palbou a partia končí. Ten čierny s tým jednoducho nevie nič spraviť. Ak by to zoberal napríklad vežou, tak veža jednoducho, veža krát H5 a on to nemôže ani dobrať tým jazdcom, lebo príde dáma krát F7, ja neviem, po kráľ H8 je to dáma F8 mat a po kráľ napríklad na H6 príde dáma F8, kráľ G6, dáma napríklad G8, kráľ H6, dáma H8 a tak ďalej a za chvíľočku jednoducho ten čierny kráľ dostane mat. No, strašný zdvihák, akože tento strelec krát H5 je už také asi že veľmi viditeľný, nazvem to ťah, ale teda je to posledný ten klinček do rakvy, ako sa hovorí, ale partia neskutočná a opäť sme videli brutálny súboj, veľmi pekný, veľmi pekná partia na šachovnici z jednej aj z druhej strany. A čo bola teda špecialitka, že obidvaja spravili v partii umelú rošádu. To sa naozaj nevidí len tak často. Ak sa vám táto partia páčila, nezabudnite dať odber YouTube-ovému kanálu a samozrejme budeme rád za váš like alebo komentár pod videom. Čauky mňauky, zdravím z Myšík.